Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. A Pilát, aby urobil ľudu po vôli, dal Ježiša zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Si židovský kráľ? Áno, som kráľ, ale moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Rúha sa, máme zákon a podľa ňoho musí zomrieť každý, kto sa vyhlasuje za syna samého Pána Boha. Ukrižuj ho! Ukrižuj ho! Ukrižuj ho! Ukrižuj ho! Ale ja na ňom nenachádzam nejakú chybu. Ak ho prepustíš, nie sú priateľ cisára. Ukrižuj ho! Ukrižuj ho! Ukrižuj ho! Ukrižuj ho! Zlá človek. Ježiša súdili a odsúdili. Aj teba budú súdiť ľudia, ba i tvoji najlepší priatelia a spolužiaci. Aj vtedy, keď si neurobil nič zlého. Tomu sa nevyhneš. Istý a neumilný sudca je jedine Boh. Ježišu, hnevá ma, keď ma ohovárajú a odsudzujú. Daj mi preto silu, aby som ja nikoho neohováral. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistci. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Sám si niesol kríž a vyšiel až na miesto, ktoré sa volá Lebka, po hebrejsky Golgota. Kto chce ísť za mňou, nech vezme svoj kríž a nasleduje ma. Ježiš sa mohol brániť, alebo žiadať, aby ho bránili. Mohol povedať, som nevinný, prečo mám trpieť? Prijal však kríž bez šomrania. Ja sa toľko našomrem, keď treba pomáhať, starať sa o mladších súrodencov, učiť sa, modliť sa alebo ísť do kostola. Najradšej sedím pred televízorom alebo počítačom a ani si neuvedomujem, že lenivosť patrí medzi 7 hlavných hriechov. Ježišu, aj keď som ešte dieťa, nauč ma prijímať svoje osobné kríže bez šomrania. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Tretie zastavenie. Pán Ježiš padá prvý raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pri
30 strieborných, zradil som Ježiša za pár korún. Vlastne som mu kúpil tento kríž. My jeho učeníci sme sa rozprchli ako ovce. Ja, Peter, som ho dokonca 3-krát zapil. Ostal celkom sám. To sa dalo čakať, že sa zrúti. Vstávaj, tu ešte nie je koniec cesty. Dvíhaj sa. Čo čakáš, že ti niekto pomôže? Je nepríjemné padnúť. Ľudia chcú stáť a víťaziť. Ježiš je Boh a predsa bezmocne padol pod krížom. Mal odvahu trpieť a nezakrývať svoj pád. Ja sa bojím svojich pádov. Bojím sa výsmechu, keď sa mi niečo nevydarí. Chcem byť vždy najlepší a stredobodom pozornosti. Preto sa niekedy výstredne obliekam a češem. Ježišu, viem, že víťaziť nad svojimi pádmi a hriechmi môžem len spolu s Tebou. Som rád, že ťa poznám. Že ma rodičia od malička vedú k Tebe. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistci. 4. zastavenie. Pán Ježiš stretá svoju matku. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Simeon ich požehnal a Márii, jeho matke, povedal: On je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať. A tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo najavo zmýšľanie mnohých srdc. Kam sa iba pozriem, všade iba zástup zvedavcov. Nie je tu nik, kto by sa k Ježišovi priznal. Kde sú tí chorí, ktorých uzdravil? Kde sú tí, ktorí počúvali, keď im hovoril o Božom kráľovstve? Ja ho poteším. Mária, nie! Sú tam vojaci! Ja ho neopustím. Budem s ním stále. Mária, ty si pri svojom synovi, a keď ním všetci opovrhujú a vysmievajú sa mi. Ty vieš, že to tak musí byť. Ježiš robí, čo chce Otec. Mária sa zahľadela Ježišovi do očí, keď sa mu všetci vysmievali. Rozumeli si aj bez slov. Ježišu, naši rodičia sa o nás denne starajú a my im predsa neraz spôsobujeme bolesť. Hneváme ich, neposlúchame, odvrávame. Vieme, že ich to bolí. Ale nás tiež veľmi bolí, že na nás nemajú čas kvôli telenovelám, internetu a rôznym akciám. Veď my sa už doma skoro ani nemodlíme, niet času. Ježišu, odpusť našej rodine a pomôž nám nájsť si čas jeden na druhého a na spoločnú modlitbu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Piate zastavenie. Šimon Cyrenejský pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Tu prinútili istého Šimona z Cyrény, Alexandrovho a Rúfovho otca, ktorý sa tade vracal z poľa, aby mu niesol kríž.
ho pochovať už tu na ceste. Nemu teda niekto pomôže. Tam, ten vyzerá ako by šiel spolať, ten bude mať dosť. Hej, ty, ako sa voláš? Som Šimon Siren. Pomôž tomuto skýšom. Prečo ja? Som už dosť ústatný po práci a čakajú ma. Ježiša všetci zradili. Opustili ho aj tí, ktorých uzdravil. Keď čakal lásku, prinútil jedného človeka, aby mu pomohol niesť kríž. Čakal pomoc ľútosti a lásky, nie z prinútenia. A ja niekedy dobré skutky robím len z prinútenia alebo za odmenu. Aj teraz by sme si mali značiť do pôstneho cvičenia svoje dobré skutky. No koľký z nás to svedomito robia? V koľkých rodinách našej farnosti vidieť, že je pôst? Nikto nás nenúti byť lepšími. Ani nám nikto za to neplatí, preto sa nesnažíme. Ježišu, odpúsť nám a pomôž nám. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistci. 6. zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi ručník. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste. Nemá podoby ani krásy, aby sme hľadeli na neho. Nemá výzoru, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý z ľudí, muž bolesti, ktorý poznal utrpenie, pred akým si zakrývajú tvár. Čo tak pozeráš? Kto si? Si azda z jeho učeníkov? Som Veronika. Pozrite na ňu, asi sa zbláznila. Pane, trpíš. Nemôžem pre teba veľa urobiť, aspoň tvár ti osviežim, veď sotva môžeš vidieť. Ježiš ostal sám, bez pomoci, na ceste na smrť. Vtedy sa priblížila Veronika a podala mu šatku. Bol dojatý, prijal jej službu lásky, ale nemal sa čím odvďačiť. Mal iba svoje utrpenie a bolesť. Preto jej dal svoju zakrvavenú tvár otlačenú na šatke. Ježišu, aj do našej duše si otlačil svoju tvár pri prvom svetom príjmaní. Toľko sme si vtedy toho nasľubovali. Ale čo z toho sme zachovali? Cez týždeň sa nám nechce ísť na svätú omšu a na svätú spoveď chodíme tiež len vtedy, keď nejde žiadna telenovela. Príkladom sú nám naši rodičia. Veď aj oni tak robia. Ježišu, odpustím aj nám. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistci. 7. zastavenie. Pán Ježiš padá druhý raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Vtedy im povedal, moja duša je smutná až na smrť. Trocha poodišiel a modlil sa, aby ho, ak je to možné, minula táto hodina. Čoskoro sa opäť zrúti. Ak to takto pôjde ďalej, v takom teple nečudoval by som sa.
Ježiš uzraz padol a všetci čakali, že bude silný. A on znovu padol. Posmievali sa mu. No Ježiš chcel jasne ukázať, že nie je dôležitý počet našich pádov, ale počet našich vstávaní. Ja som už neraz padol, či už pri bicyklovaní, športovaní, alebo keď ma niekto potkol. Naši však spomínajú, že najviac som padal, keď som sa učil chodiť. Vraj som kolenami a nosom často pristával na zemi. A predsa som sa naučil chodiť, lebo naši ma vždy znovu postavili na nohy. Ďakujem ti, Ježišu, za to, že aj ty ma vždy znovu staviaš na nohy pri svätej spovedi. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. 8. zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad mnou hriešnym. Céry jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Taký mladý a už musí zomrieť? Veď má len 33 rokov. Boha matka, čo vidí utrpenie svojho syna. Prečo len poslúchol mocnejších? Prečo im hovoril o ich chybách? Teraz mu už nik nepomôže. Ženy plakali. Cítili, že je odsúdený nevinný človek, ktorý žehnal ich deti. Ja tiež niekedy vidím, že trpí nespravodlivý človek. Napríklad v triede, keď nemám odvahu sa priznať svojmu previneniu. A potom je potrestaná celá trieda. Kvôli môjmu zbabelstvu. My sa radšej chválime tým, čo zle vyvedieme, než by sme sa pochválili tým, že sme sa vedeli čestne priznať. Ježišu, pomôž nám byť vždy čestnými. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. 9. zastavenie. Pán Ježiš padá tretí raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad mnou hriešnym. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad mnou hriešnym. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinok pre svoju dušu. Už to nevydrží, opäť padá, vyzerá ako mŕtvy. Nič taký, svoj kríž musí vyniesť až hore. Ešte by nám tu zomrel ako mučeník, musí zomrieť ako zločinec. Stávaj! Keby bol býval ako ostatní, nemusel takto dopadnúť. Všetci si myslíte, že je to moja prehra, ale ja vstanem a svoj kríž musím vyniesť až na Golgotu. Ježiš aj tretí raz padol. Všetci verili, že je to jeho prehra. Keď si mysleli, že ďalej nedôjde, vstal, vzal svoj kríž a vyniesol ho na Golgotu. Ukázal, že možné je aj to, o čom si všetci myslia, že je nemožné. Aj mne už povedali, ty nič nedokážeš, všetko iba kazíš. Možno je to pravda, ale keď sa na nás už dospelí nemajú čas. Nakúpia nám super hračky, počítače, rôzne hry a mobily, hoci dobre vedia, že nás tým nenaučia byť ani skromnými, ani milujúcimi ľuďmi. Láska
sa totiž nedá kúpiť, ani napáliť na CDčko. A bez lásky naozaj všetko v živote iba pokazíme. Ježišu, keby naša láska bola akokoľvek maličká, nikdy nedaj, aby bola falošná. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. 10. zastavenie Pána Ježiša vyzliekajú zo šiat. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad mnou hriešným. Rozdelili si jeho šaty. Hodili o ne lós, kto si má čo vziať. Zoberme mu to rúcho, čo má na sebe. Je z dobrého plátka, môžeme si ho rozdeliť. Obrali ho už o všetko, aspoň to rúcho mu neberme. Ale čo vravíš, prišiel o všetko, príde i o rúcho. A najlepšie bude, keď o rúcho budeme losovať. Škoda by ho bolo trhať. Ježiš dovolil, aby ľudia odhalili jeho telo. Dovolil, aby sa zloba pekla vyvršila na ňom do krajnosti. Zvlášť mnohé dievčatá podľa príkladu televízie a časopisov úplne automaticky odhaľujú svoje tela a ani netušia, koľko chlapcov i mužov tým privádzajú k hriešným myšlienkam. V lete tvrdia, že preto na sebe skoro nič nemajú, lebo im je horúco. Ale keď nevládzu znášať horúčosť leta, ako raz budú znášať horúčavosť pekla, do ktorého sa takto rútia? Pane, odpusti a nám všetky hriechy spôsobené nemravným oblečením. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. 11. zastavenie Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste. Keď ho ukrižovali, bolo 9 hodín. Jeho vinu označili nápisom Židovský kráľ. Spolu s ním ukrižovali aj 2 zločincov. Jedného napravo od neho, druhého naľavo. Otče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Iným pomohol, aj sebe pomôže. Nech dokáže, že je skutočný Mesiáš, ktorého sme čakali. Mesiáš, zachrán seba i nás.
Ani ty sa nebojíš dvoja, si odsudený na to isté, ale my spravodlivo skutkami dostávame, čo sme si zaslúžili, ale on neurobil nič zlé. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Ježiš sa dobrovoľne nechal priviť na kríž. Dobrovoľne a s láskou prijal i toto utrpenie. Koľko slz som vyronil, keď sa mi trieska pichla do prsta. Ako to bolelo, keď sa mi v prírode trň zaril do nohy. Ani mi nenapadlo svoju bolesť za niekoho obetovať. 3 deti s Fatimy, ktorým sa zjavila Panna Mária, dobrovoľne skákali do prhľavy, len aby to mohli obetovať za hriešnikov. Ja sa bolesti radšej vyhýbam. Ježišu, daj i mne ochotu obetovať sa za iných. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. 12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom. Je to hrozné, už trpí 3 hodiny. Aké si čudné znamenie, ako by sa schylovalo v búrke. Keď bolo 12 hodín, nastala tma po celej zemi až do 3. hodiny popoludní. Okolo 3. hodiny zvolal Ježiš mocným hlasom. Eli, Eli, lema sabachthani, čo znamená, Bože môj, prečo si ma opustil? Keď to počuli niektorí z tých, čo tam stáli, vraveli, volá Eliáša. Jeden z nich hneď odbehol, vzal špongiu, naplnil ju octom, nastokol na trstinu a dával mu ju piť. Ale ostatní hovorili, počkaj, nech uvidíme, že ho Eliáš príde vyslobodiť. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Smrť. Ježišova smrť je splnením Otcovej vôle. Preto povedal, Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Dovršil na Golgote Otcov plán. A mnohí veriaci si myslia, že smrť je koniec. Preto sa jej boja a nechcú o nej počuť. Avšak zabúdajú, že smrť je začiatok nového života s nebeským Otcom. Ježišu, neviem, kedy príde hodina mojej smrti, ale prosím ťa, daj, aby som bol pripravený na stretnutie s tebou. Daj mi milosť verne si vykonať pobožnosť 9 prvých piatkov, za ktorú si sľúbil účinnú pomoc v hodine našej smrti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. 13. zastavenie. Pána Ježiša snímajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, učeník, ktorého Ježiš miloval. Keď prišli k Ježišovi vojaci a videli, že je už mŕtvy, kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. Sme polámali kosti. No Ježišovi, tomu židovskému kráľovi, sme prepichli bok. Matke musí byť ťažko, keď drží v náručí mŕtvého syna. No ona si nezúfa, ale ďakuje Bohu, že smela byť jeho matkou. Istá žena v Mexiku nad hrobom svojho 30-ročného syna povedala prítomným: ďakujte spolu so mnou Bohu za to, že až 30 rokov som smela byť matkou takéhoto dobrého syna. Iná žena povedala svojej 17-ročnej dcére, keď odchádzala do kláštora: teším sa, že až na 17 rokov som ťa od Boha dostala. Teraz ťa mu vraciam. Tieto matky pochopili, že život i povolania sú od Boha a k nemu smerujú.
Pane, daj, aby sme si nezúfali pri smrti svojich blížnych, ale sa tešili, že sme smeli pár rokov prežiť v ich blízkosti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. 14. zastavenie. Pána Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ťa, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pilát sa zadivil, že už zomrel. Zavolal si stotníka a opýtal sa ho, či je už mŕtvy. Keď mu to stotník potvrdil, daroval telo Jozefovi. On kúpil plátno a keď ho sňal, zavinul ho do plátna a uložili ho do hrobu vytesaného do skaly. A ku vchodu do hrobu privalili kameň. Som členom veľrady a volám sa Jozef Alimatejský. Dovolte mi pochovať Ježiša. Dobre, ale vojaci si rozdelia stráž pri hrobe, aby telo Ježiša neukradli a nehovorili, že stane z mŕtvych, ako predpovedal. Ježišovi priatelia si mysleli, že mu preukázali najväčšiu poctu, keď jeho telo uložili do hrobu. Starali sa o telo. To je všetko, čo mu mohli urobiť. Zabudli, že povedal, na tretí deň vstanem z mŕtvych. A Ježiš naozaj vstal. Je to najväčší zázrak v dejinách ľudstva. Pane, ďakujem ti za toto tajomstvo viery, ktorá i v mojom srdiečku rastie od môjho krstu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Dvíham zrak, ku krížu viniem sa, pijem z hĺbky tvojich rán. Dielo kríža vyspievam, na ňom Spasiteľ môj, bitý, týraný. V ňom Boh láska je a spravodlivý. Z kríža tvoj hlas volá ma, pozýva na kolená viazia. Nemám slov sa, celý strácam tvoje láske, čo nežneláme ma. Ľahko je pozerať sa na utrpenie druhého. Ťažšie je toho druhého pochopiť, povzbudiť. Ale najťažšie je trpieť spolu s ním. Prijať to utrpenie na seba, pocítiť na sebe tú bolesť. Ľahko je rozprávať o